Milí posluchači, je středa 27. března 2024 a já vám dnes pustím záznamy, které jsem udělala na Slovensku. Jsou to rozhovory, které jsem udělala přímo ve štábu kandidáta na prezidenta Štefana Harabína. Mnozí jste tyto volby sledovali z televizních obrazovek, takže víte, že se bude konat ještě druhé kolo, a to 6. dubna. Nejdříve vám nabídnu rozhovor, který jsme dělali s poslancem Národní rady za SNS s Rudolfem Huliakem. Dále pak s Peterem Marčekem, kterého vám nemusím představovat, jelikož je častým hostem Vladimíra Kapala ve studiu Beta. A dále byl přítomen také Pavel Hinčica, politolog, slovakista, se kterým často spolupracuji a se kterým natáčíme i na půdě sněmovny. Ještě dodám, že rozhovor byl natáčen opravdu v přímém dění, v centru dění ve štábu pana Harabína, a okolo panovalo všeobecné napětí a sledování výsledků na obrazovce, takže vás chci tímto požádat o shovívavost, co se týče tedy kvality zvuku. Uslyšíte tam takový ten pravý mumraj, jako kdybyste byli přítomni. Takže nyní se nacházíme ve volebním štábu pana Harabína. U stolu se mnou sedí pan Marček, kterého ve Svobodném rádiu velice dobře znáte. Vedle mě sedí poslanec Národní rady Rudolf Huliak, říkám to správně. A jsem tady s Pavlem Hinčicou, se slovakistou a politologem, kterého taky znáte, protože spolu děláme kulaté stoly na parlamentu České republiky. Takže jsme tady ve výborné formě a já bych dala první otázku třeba tady panu Marčekovi. Jak to dle vás vypadá situace? Cokoliv chcete říci? Tak já jsem se pro mladě přišel podporit jediného pronárodného kandidáta, kterým je pan doktor Štefan Harabín. Pevně věřím, že tieto, po těch 50. predsedách sčítania to nie je ešte podľa toho, ako sme si to predstavovali, lebo našim želaním a aj celá tá naša práca všetkých sympatizantov pána doktora a hlavne jeho smerovala k tomu, aby sa dostal do druhého kola, čo zatiaľ tak nevyzerá, ale ja hovorím, ešte tých druhých 50% môže otočiť situáciu a stačilo by nám, keby pán Harabín postúpil z druhého miesta, lebo to by malo cenu zlata a potom v tom druhom kole by už mohol naozaj aj eventuálne zvíťaziť. Takže zostávam s tým želaním veľkého úspechu pana Harabína a tým by bol postup do druhého kola. Otázka na vás, můžete říct cokoliv o této situaci, jaká tady je a jak to vidíte, anebo co byste cokoliv chtěl říci do České republiky? Tak pevně věřím, že nedopadneme tak jako v České republice, ale mám dost velkou obavu, aby nevyhrala v našich prezidentských volbách šablóna a váš prezident, protože do toho ideálně zapadá pan Korčok, aby se nepotvrdili moje obavy, lebo podle toho, co vidím, ako se to vyvíjí, může se to velmi rychle po týchto prvých kolách aj stať. A co říkáte těm proklamacím, jakože se české vládě nechtějí bavit se Slovenskem? Je to pre mňa veľkým sklamaním, lebo pevne verím, že to je len, ako by som povedal, aby som neurazil a nespôsobil diplomatické fópa, pevne verím, že to je názor menšiny v Čechách. Pevne verím a som o tom presvedčený, pretože ste na tom obdobne ako my pred zhruba rokom dozadu.
že vlastne vláda určite nereprezentovala názory slovenských občanov a myslím si, že súčasná vláda Petra Fialy nereprezentuje názory českých občanov vo väčšine, takže tieto československé vzťahy vždy boli, budú a pevne verím, že aj zostanú a či už tam bude taký politik alebo taký politik, to bratstvo medzi českým a slovenským národom nedokáže nikto rozštiepiť. Máte pravdu, ja určite sa necítim reprezentovaná touto českou vládou, naprosto v ničem, takže zatím děkuji, vyjmenám Pavle. Ty jsi sledoval, nebo sleduješ tady přímo online vlastně výsledky svého vidění. Co tam čteš teda, jak to vypadá? Tak já sleduji to, jak je postupně sečtený stále větší procento hlasů. V tuto chvíli je sečteno 64% hlasů. No a je čtvrt na 12. Ono to sčítání probíhá docela rychle ve srovnání například s parlamentními volbami, protože ten volební systém je jednodušší, jsou individuální kandidáti, nepolitické strany. No a je skutečností, že teda je zřejmé, kdo budou těmi finalisty do druhého kola, že to budou Petr Pellegrini a Ivan Korčok. A třetí kandidát Štefan Harabín je s velkým odstupem až na třetím místě. A navíc je tam patrný určitý trend, který teda, když se podíváme na to srovnání těch zatím odhadů pro Petra Pellegriniho a Ivana Korčoka, tak Petr Pellegrini teda vede na prvním místě s něco málo přes 40%. Ivan Korčok je druhý, ale ten rozdíl se postupně snižuje, protože ono to v každých volbách to je charakteristické to, že nejdřív se sčítají menší lokality a potom se postupně sčítají tedy ty volební okrsky z velkých měst. A je skutečností, že pokud se podíváme na volební chování slovenských voličů, tak je skutečností, že když se na to podíváme z hlediska takového toho základního fundamentálního rozdělení slovenské společnosti na tu, řekněme, konzervativnější a na tu liberálnější část, tak ten konzervativní segment má zázemí spíš v tom rurálním prostředí, ten liberálně progresivní segment má zázemí spíš ve velkých městech, no a v souladu s tím tedy vidíme to, že se ten rozdíl mezi Petrem Pellegrinim a Ivanem Korčokem spíše snižuje, takže dá se říci, a ono, když se podíváme, že je sečteno skoro 65% hlasů, tak už můžeme nějakým způsobem tedy odhadovat, jak to asi v konečném výsledku dopadne. Takže zatím ta čísla, jak je vidíme, Petr Pellegrini něco málo přes 40%, Ivan Korčok 37%, tak už asi je zřejmé, kdo bude ta finálová dvojice, která postoupí do druhého kola. Tady už se na tom těžko něco změní. Jaké strany nebo sdružení a vůbec jaká volební část nebo voličská část Slovenska tady volila třeba pana Harabína? Myslím si, že to pronárodné krídlo určitě a myslím si, že slovenský vidiek stojí za panem Harabínem a myslím si, že aj tá veková hranica výrazne od tých 50 rokov vyššie. Tá mládež je značne ovplyvnená médiami, hlavne mainstreamového prúdu a tou progresívno-liberálnou kampaňou, ktorú spustili. Čiže skutočne ten rámec, tá nejaká šablóna, ktorú momentálne používajú v rámci Európy, je tu jasne vidieť. Děkuji. Pane Pavle, co byste chtěl dodat k tomu volebnímu segmentu? Jak jsme tady teď se mladí, kteří jsou zmanipulovaní, to znamená, že určitě vysoké školy a tak dále.
máme, kde jsou třeba speciálně nějaká města, která jsou více pro progresivisty a jiná, například, které jsme slyšeli na samozřejmě, že lidi, který vesnické, neucílněstské z části více, než teda to velká města, která se bude stejně, co byste k tomu řekli. Já jsem chtěl povedat to, že pan poslanec Ludko Huliak je velmi slušný a diplomatický politik, aj keď je nováčik v parlamente. A já bych se to oveľa tvrdšie povedal, to, že táto mládež, tá už je ovplyvnená tým dlhoročným, dlhodobým vplyvom výučby na školách. Tie naše vysoké školy, aj stredné školy, všetko vedie k tomu, aby tá mládež bola blbšia a blbšia s prepačením za termín. Neberem si servítku pred ústa a to nie je len u nás, to je myslím v celej Európe, je to aj u vás v Čechách, je to aj u nás na Slovensku a myslím, že aj v ostatných bývalých postkomunických stranách alebo východnej Európy. A to je tá tragédia, že oni ostali na počítačoch, tam im pekne servírujú to, čo potrebujú. Doma rodičia podľa mňa nemajú už ten čas na to, aby ich vychovávali alebo presviečali, lebo začínajú byť dospelí ľudia od 18 rokov a sú tvrdohlaví, majú svoj názor. Ak nie je dôrazný rodič a nenapraví to všetko, čo tam je, tak potom to tak dopadne, že tá mládež, ktorá je, sa stane absolútne neovládateľná a takto potom pôjde aj s republikou, aj v každom štáte, myslím, s tou politikou, že budú nám vládnuť slniečkári, liberáli, ktorým nezáleží na tradičnej rodine, ktorým nezáleží na histórii, na kultúre národa. Tak. A ja osobne mám deti perfektne vychované, pretože som si dal veľmi záležať na tom, aby som sa s nimi rozprával o názoroch, ale mám veľa priateľov, ktorí mi povedia, že nevedia si poradiť deti. Hovorím, ale to je z toho nedostatku času. A tu treba zmeniť, teraz je to na tejto novej vláde a budúcich vládach, aby sme už viac nepustili k moci a aby sa začali naprávať všetky tie chyby, ktoré boli urobené za predchádzajúcich vlád. Ale nevinímam ani tú vládu predtým Ficovu, alebo tak. Zanedbali sme školstvo, zanedbali sme zdravotníctvo, a to je to najdôležitejšie, čo... A sociálne veci, samozrejme, dôchodcovia nemôžu žiť pod životnou úrovňou. Myslíte si, že ty voliči jsou hodně ovládáni nebo manipulováni, mluvím teda o mladých a mladistvích, tím, jak se přepisuje historie? 100% nie. Viete, aké je to staré porekadlo, že históriu píšu víťazi? Pevne verím, že sa nám to podarí zvrátiť, lebo ako sa dokázala ohnúť história za posledné 4 roky, to snaď ani nie je pravda. Človek tu skutočne mal možnosť zažiť aj časy pred 90 rokmi. Mal som 15 rokov. Keď moja matka, samoživiteľka, dokázala vychovať dve deti, mať vlastný byt, vlastné auto a každý víkend sme boli niekde na výlete alebo sa nás starala o nejaké kultúrno-športové vyžitie. A dneska sme svedkami toho, že ľudia, ktorí sú samoživitelia rodiny, sú existenčne nemožní sa postarať o vlastnú rodinu. A toto by malo byť memento pre všetkých ľudí, ktorí si asi by som povedal nejakým spôsobom pomýlili systém, v ktorom žijeme, s meradlom toho, ako by sme mali žiť. Strácame styk s tou samotnou realitou a jednoducho sme schopní zapredať svoju vlastnú existenciu kvôli nejakej falošnej myšlienke, ktorú sa nám tu snažia predostrieť pred oči. Úplne, ale absolútne, úplne sme sa odstrihli od prírody, od zdravého rozumu a žijeme len nejakej chorej ideológii s prísľubom svetlej budúcnosti, ktorá žiaľ pre nás nebude. Máte naprosto pravdu, no, bohužel. A já bych se teda ještě připojila k tomuto tématu. Na Slovensku máte lepší vládu než v České republice, to je jasné. Je tam
vidíš nějaký vyloženě program právě pro to, aby se udržovala vlastně ta, nebo aby se znovu naučila ta správná historie, jaká byla, aby se napravilo to, co bylo přepsáno a vůbec jakým způsobem hodláte třeba vy v tomto nějakým nějak zasáhnout? Nebo... Problém je v tom, že rok vládnutia zlej vlády je 4 roky naprávania. Keď vychádzame len z tohto, tak budeme mať šťastie, keď sa nám v prvej fáze, dá sa povedať, tohto volebného obdobia podarí zastaviť ten pád Slovenska. A v ďalších fázach potom ho dvíhať z tej pomyslenej priepasti a nastavovať tie podmienky ruka v ruke s rozvojom a samozrejme s príjmom na našu mládež, ktorá, ale povedzme si pravdu, 30 rokov je tu destabilizovaná práve história aj z titulu výchovy našich detí. Takže toto bude dlhodobý proces. Akurát jednu vec vždy vravím, keď chceme niečo zmeniť, treba raz začať a musí niekto začať. Ano, proto je důležité, nebo z toho, co já mám zkušenosti, tak je důležité, když teda se dostane k někdo, jak to řeknu, k moci, tak vlastně celý to první volební období nastavuje vlastně ty nástroje a nějakým způsobem startuje ty programy, takže by bylo důležité, aby potom ta vláda, která se o toto stará, ze začátku působila i to další volební období, aby mohlo vlastně dokončit a realizovat to, co vlastně napravuje a začíná, protože to jedno období nestačí. Len tu si musia v prvom rade voliči nejakým spôsobom uvedomiť toto, že zmena sa nedá urobiť hneď naraz a je dlhodobejšieho charakteru. Pretože ak sme niečo nahali dlhodobo kaziť, tak bude aj dlhodobo treba to naprávať. A práve preto prosím koľkokrát voličov o trpezlivosť, pretože šmahom ruky sa niečo zničené vybudovať nedá. Takže je to o tomto. Akurát netreba skúčať, treba začať robiť. To je pravda, děkuji. Děkuji moc krát. Pavle, ty jsi tady nad výsledkama jsem slyšela nějaké tvé komentáře. Chceš nám zase ještě něco říct? Já? No, tak já bych v podstatě potvrdil se v podstatě to, co jsem říkal v tom předchozím vstupu. S čím víc přibývá procento sečených hlasů, tak se stahuje ten rozdíl mezi prvním a druhým Petrem Pellegrinim a Ivanem Korčokem. Už je sečteno 3/4 hlasů, 76,5%. A Petr Pellegrini má necelých 40%, Ivan Korčok už 38%, takže tam už se ten rozdíl skutečně snížil na minimum a je to samozřejmě daný tím, že nabíhají tedy hlasy z těch větších volebních okrsků, z těch velkých měst, takže ten souboj mezi těmi prvními dvěma kandidáty Petrem Pellegrinim a Ivanem Korčokem je v tuto chvíli velice vyrovnaný. Ty jsi toto říkal, když jsme mluvili do toho našeho kulatého stolu, že to vidíš velice těsně, že jsi to vlastně predikoval, no. Že tvé informace... Tak já jsem vycházel i z těch průzkumů, které byly prováděny. Samozřejmě je třeba je brát s rezervou a v podstatě i různé další faktory. Když se podíváme i třeba na sázkové kanceláře, jaké byly kurzy na jednotlivé kandidáty, tak je pravda, že ty rozdíly mezi Petrem Pellegrinim a Ivanem Korčokem nebyly tak zásadní, že to byl poměrně vyrovnaný souboj a tyhle ty sečtené hlasy a ty procenta to potvrzují. Tady se zeptám na otázku, která se týká těchto voleb. Když by teda tak, jak to vypadá, v tuto chvíli to druhé kolo probíhalo mezi Pellegrinim a Korčokem, tak vlastně ta rundovecká scéna, koho podpoří z těch dvou? No, poviem vám pravdu, že v tomto momente vám neviem odpovedať na túto otázku. Budeme sa musieť naozaj hlboko, hlboko zamyslieť, lebo toto už bude o voľbe menšieho zla. Áno, tak som to presne myslela.
třeba teda se sejít a promyslet to. Takže děkuji. Kolik máme hodin, řekni Pavle, aby... 11:30 je. 12:30, takže teda nějak výrazně asi zřejmě ty procenta, to se nebudou teda v závislosti teda na to, na tu distanci mezi jedním a druhým možná. Tam je akorát teď otázka, kdo bude teda nakonec ten první a kdo bude ten druhý, protože tam ten rozdíl je skutečně minimální a ten souboj je vyrovnaný, ale co je zřejmé, je tedy to, kteří dva kandidáti postoupí do druhého kola, tam už je to naprosto jasné. Takže jak jste mohli slyšet, toto bylo nahráno přibližně o 11:30 v noci, v tu sobotu, tedy 23.3.2024, kdy se tyto prezidentské volby konaly, konalo se první kolo. No a tedy potom, co pan Harabín skončil na třetím místě, slyšela jsem spoustu diskutujících mezi sebou, kteří byli přítomni v tomto štábu, v tomto volebním štábu, kteří tedy konstatovali, že budou muset volit to menší zlo a že tedy budou muset volit Pellegriniho, protože co se týče Korčoka, ten je známý jako kandidát progresivců, což tedy národovecké strany opravdu nechtějí. Mimo jiné to tak vypadá i z odpovědí různých přátel a lidí, které jsem potom následně v tu neděli potkala. Všichni vesměs tedy řekli, že budou muset volit tedy Pellegriniho. No tak uvidíme, doufejme, že tedy Slováci půjdou v tom druhém kole volit v hojném počtu, a že to tedy relativně dobře dopadne. No a já bych vám nyní chtěla pustit závěrečná slova, závěrečný projev pana Stefana Harabína po tom tedy, co byly jisté výsledky. Musím říct, že ten projev byl opravdu jedinečný, v jistém smyslu i vtipný. Povedzte, kedy ste pripravení. Sme pripravení. Ako teda hodnotíte výsledky? Ja v prvom rade chcem poďakovať všetkým voličom, ktorí mi odovzdali hlas. Myslím si, že objednávka na národného prezidenta je veľmi silná, lebo porovnajme to aj s tým, ku ktorým častiam programu sa prihlásil pán Pellegrini. Ja očakávam v budúcnosti, že na úrovni hlavy štátu sa bude dodržiavať ústava, zákony, medzinárodné zmluvy, že Slovensko nebude vtiahnuté do vojny ani do teroristických útokov a že nebudeme dodávať zbrane ani peniaze na Ukrajinu. Nakoniec sa potvrdí všetko to, čo som povedal v kampani, možno trošku neskôr, že keď nebudú lídri Slovenskej republiky naplňať ten program, ktorý som povedal, tak Slovensko sa dostane na úroveň biedy a to si obyvateľstvo Slovenska nemôže želať. Na koho by ste odkázali teraz svojich voličov? Koho by mali v tom druhom kole voliť a podporiť? Ja som za to, aby sa zachovala Slovenská republika, aby sa zachovala suverenita štátu. My sa
krátkom čase dostaneme do veľmi komplikovanej situácii v strednej Európe. Európska únia s najväčšou pravdepodobnosťou neprežije 2 roky ani NATO. A preto jedine nástup do pozície neutrality zachráni Slovenskú republiku. Pokiaľ sa nepôjde týmto smerom, tak Slovensko tu nemusí v krátkom čase byť. A aby sme dosiahli suverenitu, Slovensko potrebuje takých ľudí v radiacich štruktúrach štátu, aby mali dôveryhodnosť u veľmocí, najmä u Ruskej federácii, ale aj u USA. Predpokladajme, že vyhrá tam Trump voľby. A to by bola vhodná chvíľa na to, aby nám veľmoci zagarantovali neutralitu a vytvoril sa tu pás Švajčiarsko, Rakúsko, Slovensko a oddenacifikovaná Ukrajina. Je vylúčené, že podporíte Petra Pellegriniho v druhom kole? Ja som povedal o svojich princípoch. A ktorý z týchto kandidátov? Moji voliči vedia, čo majú robiť. Sú to národne orientovaní voliči, u ktorých je hlavnou prioritou zachovanie štátu, národnej suverenity a mieru, aby ani vaše deti nešli do vojny, aby neboli zabíjani v záujme anglosasov. Pán Hrabin, vy ste povedali, že... Skôr Peter Pellegrini? Vy ste povedali, že pán Pellegrini je ako pán Šimečka. Čo to znamená pre vašich voličov? Na mítingovo zvolené ste povedali, že pán Pellegrini je ako pán Šimečka, teda líder progresívneho Slovenska. Znamená to, že by ste podporili takéhoto liberálneho kandidáta? Moji voliči, nepodceňujte ich, oni vedia, čo majú robiť. Čo teraz? Aké budú vaše ďalšie kroky? No, pozrite, ja som v dobrej forme. Pán Biden má 80 rokov, ale ja plienky nenosím. Tak ja o 5 rokov určite budem kandidovať. Ja som vám povedal, že treba na všetkých úrovniach, na najvyšších poschodiach moci, dodržiavať ústavu a právo. Čiže ste spokojní s výsledkami volieb? Či napríklad tie aktuálne čísla, ktoré sú, predčtili vaše očakávania, alebo naopak nie? Pozrite, v tomto tu priestore, kde patrí aj Slovensko, rozhodujúcu pozíciu zaujímajú sorošovské médiá, ktoré dopredu vyrábajú výsledky volieb cez rôzne manipulatívne prieskumy, typovacie organizácie. Takže tie výsledky má ani tak, nedá sa povedať, že by sklamali, pretože bez peňazí. Mať 12% nie je málo za situácie, že všetky médiá ma blokovali. Všetky. Ešte aj sociálne siete. Facebook mi bol zastavený na dvakrát. Ja som pred 5 rokmi mal 260 000 ľudí, vy to viete, ktorí ste na sociálnych sieťach a teraz mi dvakrát odblokovali Facebook. Takže myslím si, že od tých 5 rokov, keď budem vo forme, tá situácia sa posunie smerom k objektivizácii médií a alternatíva bude silnejšia. Vy ste uvažovali o tom, že by ste napadli výsledky na ústavnom súde alebo ich akceptujete? Ja som povedal, že očakávam dodržiavanie ústavy a zákonnosti medzinárodných zmluv na najvyšších poschodiach moci. Žiaľ, toto sa v poslednom čase nedieje a v tomto smere trpia všetci občania Slovenska. K
každý sa spamätáva až vtedy, keď príde do konfrontácií so štátnym orgánom a vtedy zistí, že čierneho je biele a že aj na najnižších úrovniach štátnych orgánov justičných potom podľa vzoru od hlavy štátu a iných ústavných činiteľov robia to isté. A to pre mňa, ako pre sudcu, je tragédia. Očakávam od všetkých ústavných činiteľov, že sa bude dodržiavať právo, ústava, medzinárodné záväzky. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Já jen ještě dodám, že ten potlesk byl mnohem delší. Skončilo první kolo prezidentských voleb na Slovensku a já jsem zde s korespondentem ze Slovenska Miroslavem Jurišem, který chodí vždy na komise. Takže já se tě, Mirku, rovnou zeptám, jestli by si nám řekl nějaké informace, tedy z tvé pozice, když jsi byl v té komisi a tak dále, co se všechno dělo a jaké tam tedy byly ty různé výsledky, jak to chodilo. Můžeš říct cokoliv. Tak jako prvé by som sa dotkol otázky, že, která velmi často v našej společnosti rezonuje, či sa dá spolahnuť na výsledok volie, teda či tie čísla ozaj reálne odrážajú to, čo tí voliči do tej urny hodili. A môžem teda povedať plnou zodpovednosťou, že tie hlasy, ktoré idú cez volebné okrsky, tak sú pod plnou kontrolou tej komisie, ktorá je zložená zo zástupcov všetkých kandidujúcich strán alebo občianskej družiny podporujúcich kandidáta, ktorý nie je členom politickej strany. A teda sa tá komisia dohliada na tie hlasy. Sú na to presne stanovené postupy, metodiky, akým spôsobom sa pripraví volebná miestnosť, ako má prebiehať ten volebný akt od toho jednotlivého voliča, ako má komisia reagovať na nejaké situácie. Tak je to všetko viac menej logické a smeruje k tomu, aby ten volič mohol vyjadriť teda ten svoj názor slobodne a bez nejakého zasahovania niekoho druhého. Zároveň, aby teda v prípade, že spraví nejakú chybu, aby teda mohol odhodiť ten chybne vyplnený hlasovací lístok a dostane nový, takže môže si tú voľbu spraviť teda správne s tým, že eliminuje tú chybu, ktorú predtým spravil. A následne teda komisia hlasy sčíta, odošle ich elektronicky na štatistický úrad, alebo v podstate na okresnú volebnú komisiu najprv, ktorá ich nejakým spôsobom posunie ďalej. Členovia komisie podpisujú zápisnicu, že či odoslané čísla sú zhodné s tými, ktoré oni napočítali. Ešte raz sa im to vráti, teda, že či ozaj boli zapísané tie čísla, ktoré oni sčítali. A ešte následne, a to som ja robil dneska, si môžu sčítať, teda pozrieť čísla do svojej volebnej komisie, či sedia čísla na štatistický úrad. Štatistický úrad následne vo veľmi rýchlom čase vydáva kompletný excelovský súbor s týmito výsledkami, čiže dá sa v akomkoľvek nejakom databázovom systéme dostatočne výkonom zrátať tie hlasy. Ja som to raz robil a naozaj to sedelo na hlas, pretože to všetko ráta automatika. Takže tie obavy, ktoré veľakrát rezonujú vo verejnosti, tak že tie hlasy môže nejaká antivírová firma ako ESE pomeniť a podobne, tak nezakladá sa to na pravde. Ano, takže to by bylo vlastne, jak to tam probíhá. Ja sa tě zeptám, Mirku, jaká panovala nálada mezi voliči, kteří tam chodili. A přišlo víc lidí ráno nebo odpoledne, ještě aby jsem to doplnila, tu informaci trošku všeobecně?
Tak volebný deň trošku určovalo aj to premenlivé počasie, kedy sa ako pekné počasie nejaké hodiny realizovalo, potom prišiel dáž, prišiel vietor a podobne. Takže trošku to mohlo ovplyvniť, kedy sa ktorý volič rozhodol vyraziť do volebnej miestnosti, ale v podstate to bolo rovnomerné. Niekedy prišla väčšia rodina alebo partia susedov, tak bola rada až po dvere, potom nejakých 15 minút nebolo nikoho. Bolo to ako po každej inej voľby. Nič nejaké mimoriadne, že by nejaké vyložené prázdne časy a vyložené nárazové časy. Ještě se tě zeptám, ty máš tady pod rukou nějaké ty čísla, takže jestli by si nám ještě i ty mohl dát ty informace, nějaké ty procenta, něco konkrétního. Tak ide o prvé kolo prezidentských volieb, z ktorého vzišli dvaja kandidáti, ktorí sa stretnú už teda v záverečnom druhom kole prezidentských volieb. A teda víťazom prvého kola volieb sa stal progresívny kandidát Ivan Korčok so 42% hlasov, nasledovaný sociálno-demokratickým kandidátom Petrom Pellegrinim 37% hlasov a tretí významnejší kandidát bol Štefan Harabín, národný kandidát s 12% hlasov. Ostatní kandidáti boli pod 3%, čiže nejak už nemiešajú tie výsledky. Volebná účasť je 52%, čo teda toto číslo má teda výpovednú hodnotu, keď ho porovnáme s niektorými inými. Parlamentné voľby posledné mali 68,5%, čiže záujem o toto prvé kole volie bol výrazne nižší ako voľby parlamentné. Asi čo bude každého zaujímať, že aké sú šance jednotlivých kandidátov v druhom kole, a na to sa môžeme pozrieť podrobnejšie. Ten 5% rozdiel predstavuje 123 tisíc hlasov z celkového počtu 2,25 milióna voličov, ktorí sa teda zúčastnili hlasovania. Môžeme sa pozrieť trošku aj do histórie, že ako tie percentá sa v minulosti hýbali, tak posledné voľby, ktoré vyťazila Zuzana Čaputová, tak mali v prvom kole veľce podobnú účasť 49%, v druhom kole bola účasť nižšia 41%. A bolo to v tom čase spôsobené tým, že druhý v poradí kandidát, eurokomisár Maroš Šefčovič, nedokázal presvedčiť pronárodne orientovaných voličov, aby mu dali hlas, a tí pronárodne orientovaní voliči v podstate neprišli do volebných miestností, čo umožnilo presvedčivé víťazstvo Zuzany Čaputovej, vtedy 58% voči 42%. Otázka pre voľby v roku 2024 je, že či dokáže Peter Pellegrini pritiahnuť hlasy pro národne orientovaných voličov. Je teda o dosť lepšej situácii, ako bol pred 5 rokmi Maroš Šefčovič, že jednak ten rozdiel není taký veľký, aký bol v roku 2019, kedy potreboval dotiahnuť ozaj ten druhý kandidát veľmi veľké rozdiel percent, že keď Zuzana Čaputová mala 41% a Maroš Šefčovič len 19%, ten dotiahoval teda 20%, čo bolo prakticky nereálne. Teraz sa hrá o 5% a je tu stále 12% pronárodne orientovaných voličov Štefana Harabína, ktorých znatná časť teda už jednoducho neurobí tú chybu, ako urobili v roku 2019, že ostanú v druhom kole doma. Pretože tie skúsenosti s prezidentovaním Zuzany Čaputovej vníma táto skupina ľudí veľmi negatívne. Zuzana Čaputová ostáva teda v úrade do 15. júna, kedy bude nahradená víťazom druhého kola prezidentských volieb. Predvídať výsledky druhého kola prezidentských volieb je ťažké a naozaj to bude závisieť od toho, ako sa podarí Petrovi Pellegrinimu stiahnuť pronárodné hlasy, teda hlasy pronárodných voličov. Ivan Korčok vo všeobecnosti sa má za to, že nemá už kam rásť, pretože kandidáti, ktorí suplovali jeho program, tak získali fakt veľmi malé percento hlasov, či už to bol kandidát Dubovský. Do istej miery sa mohlo povedať, že podobne vystupoval aj ďalší kandidát
Ale to sú také, že také percentá, ktoré by nestačili na percentá Harabina, teda hlasov Štefana Harabina, ktoré keby sa priklonili k Petrovi Pellegrinimu, tak by mali priniesť volebné víťazstvo Petra Pellegriniho. Otázka je, že ešte raz tých 52% účasti, či je ešte nejaký potenciál dostačať na vyššiu volebnú účasť, čo teda ten potenciál by mohol byť od tých 52% po tých 68,5%, kde sa tak asi môžeme hýbať pri striezvých odhadoch. Rekord slovenský bol okolo 74% v prezidentských voľbách, ale to bolo ešte minulé storočie, 1999 rok, tak to už asi je nedostihnutelné. Môžeme sa aj pozrieť na to, že ako sa jednotlivé teda voličské tábory riešia regionálne a ako sa teda riešia aj profesné alebo tak nejako sociálne, sociologicky, tak výsledky podľa krajov asi nemajú asi takú veľkú vypovedaciu hodnotu, kde sa to Slovensko tak zhruba rovnomerne rozdelilo na modrú a červenú farbu, ale je fakt vidieť z nich, že zhruba voliči Ivana Korčoka sa jedná o typu mestského voliča, kdežto voliči Petra Pellegriniho vyložené dominovali na vidieku. Voliči Petra Pellegriniho sú ľudia práce a voliči Ivana Korčoka tak sa jedná po väčšine tak nejaké intelektuálne zamestnania a podobne, alebo v prípade Bratislavy sú to aj zamestnanci veľkých korporácií, ich centier, ktoré sú tam umiestnené. Z toho dôvodu v Bratislave asi nemá v najbližšom období ani v ďalších voľbách šancu iný ako progresívny kandidát, napriek tomu teda, čo Bratislavčania zažívajú so svojím progresívnym primátorom Valom, tak nedá sa tam dohľadnej dobe čakať nejaká zmena politickej orientácie obyvateľov mesta. Ja ti ďakujem. To bylo zajímavé, protože samozřejmě já jsem byla ve štábu přímo, volebním štábu pana Harabína, kde se to vlastně sledovalo v průběhu, takže tato tvoje analýza po tom, co to skončilo, tak to je zase trošku jiná analýza, takže já ti za toto děkuji a uvidíme tedy, kam se dostanou ty národovecké hlasy a jak to všechno dopadne. O tom si povíme tedy zase příště. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.